Dámy a páni, tak je to tu. Ako ja zvyknem hovoriť, je po polnoci. O 30 minút máme pomoc a my sa prišli do finále. Vedľa mňa stojí organizátor tejto perfektnej akcie, tohto veľa večera, Roland Čaba. Veľký potlesk! Roland, dobrý večer. Dobrý večer. Ja som ťa poprosil, aby si naozaj veľmi pekne poďakoval všetkým divákom, ktorí jednak vydržali dokonca a jednak zakúpili lístky na tento veľa večer. Ďakujem pár všetkým, ktorí ste prišli a v takomto hodnom počte prekvapení ste ma mysleli. Myslel som si, že Čurany nemôžu prekvapovať za nimi, ale stalo sa to. Ďakujem ešte raz. Takže ste to počuli. Ako by sme u nás v Nitre povedali, Šurany prešťali nové zámky. V každom prípade, ja tu mám pre vás jeden taký bombónik, pretože Roland Čambal si to zaslúži a vy musíte spolupracovať na znak vďaky toho, že to tu bolo. Vypni hudbu, vypni svetla, ja tu chcem totálnu tmu, naozaj totálnu tmu. Inšpirovali ste ma vy, všetci tí, čo ste počas celého večera pozerali do mobilných telefónov. Teraz ich vyťahnete z vreca a všetky mobilné telefóny hore. Rozsvietite displeje a máme pohodné Šurany. A ideme, pretože tento nástup bude fakt boží. Teraz prichádza do červeného rohu Martin Šampej Kostolanský! V tomto momente uvidíte tzv. Presúvanie tribún, pretože ďalší zápasník si zo sebou donesol neuveriteľné množstvo ľudí. A do modrého rohu v tomto momente prichádza Michal Šaman Tobiáš! Prichádzajú z Bratislavy, meno trénera je Ilia Štombrič, počet zápasov do
doma je o športový vzor. Veľmi prekvapivé je Roger Federer a zároveň sú jeho dcera Maja a šport. Dámy a páni, Martin Šampej Kostolanský! Tak, po každom rohu už stojí Michal Šaman Lobiaš. Veľmi veľa o sebe napísal, ja to skúsim zhrnúť do pár viet. Meria 190 cm, viac nenarastol, mama ho málo polievala, má 84 kg. Bič sa bude za Pajla Fight Club Nitra a takisto Scorpion Club Fight Nitra. Meno trénera Michal Šašik, Patrik Matejka, Braňo Pali, počet zápasov. Jedna prehra, pospal si, uspali ho, neviem čo urali, ale v každom prípade športový vzor, každý športovec a jeho predkovia záľuby. Venčanie, škola, romantické prechádzky, seba zdokonalovanie, seba ukajanie, pozeranie a toho živujeme. Dámy a páni, modrom rohu, Michal Šaman Dobiaš! Ja len poviem, že toto je profi fight, finále dnešného večera, 84 kg a 3 krát po 5 minút. Ja viem, že si unavený, ale pevne verím, že tieto 3x5 minút vydržíte. Robí najlepší bordel, aký Šurano kedy zažili a potom urobíme bordel v Havane. Dámy a páni, preko finálneho zápasu tohto večera. Počúvaj! Miško, bojuj! Bojuj! Daj ono! Daj nič, čakaj si, čakaj, čakaj, čakaj! S rozhľadom, pekne! S rozhľadom, Miško! Počkaj! Pozor na jeho nohy, Michal. Ako
to, Mišo? Miško, kľud, rozmýšľaj! Šamán! Miško, rozmýšľaj si! Dýchaj! Miško! Do konca prvého kola a chceme vidieť nejakú akciu. Kojo! Čaman, buď! Oplaci ho! Čaman! Oplaci ho! A jak ty? Výško spodok. Víte, Kojo! Kojona! Hrajte! Pozor, Výško, na to! Ešte vyhlásiť pred publikom, ktoré škola isto odchádza.